Pozdravujem fanúšikov Xboxu, pozdravujem fanúšikov videoblogu X-Live, zápsim, ktorý stáva z rogu. Dlho, dlho sme spali, aby sme vás opäť zobudili aj s novou generáciou, a keďže aktuálne dnes vo svete a vo vybraných krajinách štartuje predaj Xbox One ako novej platformy od spoločnosti Microsoft, tak my si začneme novú časť X-Live zápsim práve s rozbalovaním tejto konzole. Bude to taký unboxing. Unboxingov sme v našom seriáli X-Live zápsim mali hneď niekoľko a preto to považujte za naozaj novú a vydarenú vec, ktorá by vás mohla teda presvedčiť o tom, ako Xbox má vyzerá v porovnaní so starým Xboxom 360 a nech už sa vstávate k Microsoftu a k ich politike v novej generácii akokoľvek. Mám teraz na mysli Kinect a pôvodné veci, ktoré nakoniec boli zrušené, ako DRM, ochrana, nemožnosť prehrávať hry v iných regiónoch a tak ďalej, tak Xbox One je plnohodnotným pokračovaním novej generácie, aj keby mal výkon kávovar. Takže poďme rozbalovať asi jedna z jasných vecí. Vidíte, že nemám tú klasickú Day One edíciu, ktorá obsahuje v balení aj FIFU 14. Zobral som to jediné, čo bolo v obchode. Aktuálne pred chvíľou som prišiel, bol to kus, ktorý bol posledný dokonca v tom danom obchode, ale zase bola to malá dedinka, takže to neberiete nejak kategoricky. Každopádne siete video som teda zakúpil klasickú verziu Xbox One platformy a hneď po otvorení krabice na vás vykúpne to, čo robí aj samotnú veľkú cenu konzole, a to je Kinect druhej generácie. Začíname klasicky. Máme tu papieriky ku konzole, Xbox One, štartovací návod, to, čo obsahuje samotné balenie a nezabudnúť, že ovládač samozrejme není vireleskový, ale je opäť na batérky, čo považujem za jednu z najhorších vecí, ktoré si do novej generácie mohli vôbec v Microsofte priviesť na mysel a dať to reálne do konjunktúry. Každopádne v ruke držím headset, ktorý pôvodne nemal byť v balení, ale ako vidíte, nakoniec v balení nie. Ja ho budem využívať asi minimálne, keďže na online nie som, ale kamaráti alebo bratia, aby sa v tom mohli zviditeľniť. No a beriem do ruky to, prečo mnohí kedysi v minulej generácii ostávali pri Xbox 360 a neutekali ku konkurencii. Beriem do ruky Gamepad, ktorý je opäť stelesnením know-how Microsoftu. Microsoft sa teda postaral až na tú vec s batérkami o prepracovanie pôvodného konceptu, ak ste videli videa autorov tejto hry. A hneď ak mi padne tento ovládač do ruky, tak vidím, že je to naozaj kus dobre odvedenej a poctivej práce, na ktorej je jasne vidieť, že Microsoft vie v tomto prípade, čo robí, a určite Sony, aj keď bude DualShock aktuálne určite na trhu v kvalitnom prevedení, tak tento tu vidíte v porovnaní medzi pôvodnou verziou a novou verziou pre Xbox One, tak tu je naozaj vidieť, že nádhera, luxus, stredný znak, golovo tlačítko, úžasná vec. A už teraz sa tešíme, zapnem prvú hru a budem na tomto makať. Čo vyzerá úplne oproti pôvodnej verzii, tak to je smerový D-pad, kde sme mali teda také kolečko, a teraz to vyzerá, ako keby naozaj Microsoft vyšiel, zaklopal na budovu Nintendo a vypýtal si, alebo zaplatil si možnosť používať klasický pattern Nintendo D-pad. Pokračujeme kabelážov, je tu HDMI kábel, ktorý po rozbalení vám asi toho moc nepovie. Každopádne je v čiernom prevedení, tak ako sa má celá samotná konzola, a koncovky sú zatavené do tvrdého plastu. Takže HDMI kábel, nič podstatné. Klasické, a je tu stroj, opäť oproti konkurencii Microsoft teraz taktiku, že ak by k vám prišiel zlodej a nemali by ste po ruke brokovnicu, tak sa rozhodne osvedčí zobrať stroj do ruky. Vidíte, že zlodej má logo Xbox One, dokonca s triebanom prevedení, zobrať do ruky zdroj ako Starky, ako Morgenstern, a zarazí to zlodejovi po hlave, keďže táto no, pôvodný verzii vôbec nie je taký ťažký, je ľahšieho charakteru, ale opäť je to pekná kráva. Ale tak zdroj ostáva väčšinou schovaný za konzolou, takže vás nebude až tak rušiť jeho veľkosť alebo jeho proporcie. Krabicou sa kúšeme ďalej a kúšeme sa samotnému
Kinectu druhej generácie, čo je tiež, čo sa týka rozlohy pekná kráva. Rozhodne má aj veľký kábel, no ale oproti pôvodnej verzii je rozhodne luxusnejšieho prevedenia. Vidíte, že ak strhneme tú fóliu, tak je naozaj, je to krásny kus čiernej hmoty. Vieme, že Kinect druhej generácie prešiel úplne iným prevedením, tentokrát dokáže detailnejšie snímať. Tak ako som si myslel, tak Kinect má vzadu aj vlastné chladenie, aby sa neprehrieval. Dokáže detailnejšie snímať vrhlík vášho tela, čiže motion capture technológiu, ale dokáže dokonca snímať tep vášho tela a teplotu zahriať. A dole má mikrofón, ako vidíte, opäť iného prevedenia, keďže hlasové ovládanie je Xbox One veľkou vecou a uvidíte to aj v našich videách. Takže toľko Kinect. Nemám tu pôvodný Kinect, ktoré sa pozriem, niekam ho odnesli, ale to nie je ostatné. No a poďme na samotné finále a poďme na samotnú krávu. Alebo videorekordér z 80-tých rokov, alebo 90-tých rokov. Alebo videoprehrávač, ak chcete. Je krásne zabalený. Ako šrutek uzemního. No a je to teda naozaj pekná kráva. Ale na to, ako je veľký, tak je prekvapivo nie až tak ťažký, ako som si myslel. A vidíte, že dominanciou je hlavný znak, mechanika a HDMI nálepka, ktorú budeme musieť odstrániť, keďže to vyzerá naozaj otrasne. Jedno vyťahovanie disku je z boku tlačítko. Jednou z hlavnou vecou, ktoré vás asi neprekvapia, je už Incloud. Blu-ray mechanika, ktorá vám teda umožní prehrávať Blu-ray filmy. Vzadu sú dva HDMI porty, ktoré sa teda prepájajú na televíziu. To všetko ste videli z videí, dva USB vstupy 3. generácie, zvuk a Ethernet kábel. Samozrejme konzola obsahuje aj wireless port, a teda Wi-Fi port, a dokáže si prijímať Wi-Fi. Bohužiaľ sa nedá postaviť nabok, je to konzola určená len na státie. Takže tu máme pôvodný Xbox 360, ktorý je teda podstatne menší, ako vidíte. Avšak neizmierne vyžaduje väčšie proporcie. A takto teda vyzerá Xbox One v rozbalení. Načrtne mám prvé dve hry, ktoré si budeme ukazovať v našich videoblogoch. Ďalej, okrem testu samotnej konzole, The Division 3 a Zoo Tycoon. A rozlúčim sa pri rozbalovaní Xbox One pre videoblog X-Live, zase na server X-Live, web.cz. Peace a čau.